tomto videu som vyskúšal najlepšiu rutinu podľa ChatGPT. Napísal som mu, nech mi napíše najlepšiu rutinu pre športovca a to, čo mi napísalo, si v dnešnom videu vyskúšame. Nezabudni vydať like, odber, sleduj ma na môjom Instagrame, ktorý máš dole v popise a my sa na to môžeme rovno pustiť. Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Takže momentálne je 7 hodín ráno, ja som teraz stál a idem si dať vodu, lebo ChatGPT mi povedalo, že si mám dať ako prvé vodu, takže ChatGPT mi odporúčil hneď ako vstanem si prestrečovať telo, aby som sa zobudil, takže idem na to. Yeah. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. Takže momentálne tu mám raňajky, mám tu zase nejaké ovsené ločky, jak v minulých videách. ChatGPT mi povedal, že si mám dať ovsenú kašu, to tu teraz nemám, takže dám si tieto raňajky a potom sa vám ozvem. Teraz nasleduje prvá časť tréningu, ktorou bude ball mastery a dribbling, ale na to sa najprv musím presunúť vonku. A keď už sme tu, nezabudni mi dať odber, pretože tieto videá sú podľa mňa dobré. Stávam tu ráno, aby som to pre vás natočil, takže skús mi ten odber dať. Ja už som tu vonku a idem si to na nejaké ball mastery najprv, potom nejaký dribbling a na záver si dáme žonglovanie vo dvojici s mojim bratom. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gon' launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bro. I swear to God I get it, bro. Kondičný tréning si poviem zabrať tu na záhradu. Inside of me, you better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets cause real big kiss. Už som dobehal, neviem koľko som odbehal, ale dal som si nejaký beh a nebehal som veľa, lebo ešte mám toho viac robiť. Ešte po obede budeme robiť niečo vonku a to vám až potom poviem čo. Takže ja sa presúvam dnu a ozvem sa vám za chvíľu. Ja už som sa vrátil z behu a po obede sa vám ozvem, lebo teraz idem obedovať. Takže ja už som po obede, mal som nejaké grillované mäso s rýžou, ako mi to ChatGPT povedalo. A teraz si idem oddychnúť, lebo to mi tiež písalo ChatGPT, to robí skoro každý športovec. Ako ďalšie tu máme tretiu z tréningu, ja už som tu na ihrisku a môžeme začať s tréningom. Takže dám si hlavne streľbu a zápasové situácie. Tak táto sieťka je teda dosť pod tlakom. Takže ako prvé si dám klasickú streľbu na brankára. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never. Takže ako ďalšie, tu máme túto challenge. Slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own. Takže teraz na jeden dotyk.
so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Ako posledné tu máme crossbar challenge z tejto čiary. A ak dám aspoň 3 z 5, musí dať odber. Prvý pokus. Let's go. Druhý pokus. Tesné. Tretí pokus. Štvrtý pokus. Let's go. Piatý pokus. Let's go! Daj tam ten odber. To je koniec tohto tréningu číslo 3 a ja sa presuniem zase dnuka a poviem, čo budeme robiť ďalej. Ja už som sa vrátil z ihriska, bol som ešte potom niekde preč a teraz nám tu presne vychádza, že o 18:00 si mám dať večeru, takže idem sa dať večeru. Takže tu mám moju večeru, mám tu nejakú praženicu, bielkoviny a sacharidy, takže idem si to zjesť. Teraz nasleduje regenerácia, takže ja si tam zase stretching. Teraz ako posledné v tomto dni mi ChatGPT napísalo, že som mal odpoveď od obrazoviek, čo už som urobil a mám možno prípadne meditovať, čo mi tiež napísalo. Takže ja si dám tú meditáciu. Ja som si to pozeral na nejakom videu a niečo tam hovoril týpek, že musím byť nejak v sede alebo v lahu a musím dýchať a sústrediť sa na to, takže idem to skúsiť. Toto je koniec tohto videa, nezabudni mi dať like, odber, sleduj ma na mojom Instagrame, ktorý máš dole v popise a pri ďalšom novomenom videu zase čau.